Prečo mi to tak teká? Je tu koniec! Kámo, mne to zaseká. On tam bol. Dobre, to je blízko. Stoj! O! Čauko a dneska vítame pri už tretej časti Escape the Backrooms. Zvládame to zatím s Bedinom psychicky, čo? To ver. A ideme pokračovať v tých Purumsoch, kámo. Grafiky mi varia počítač. A toto by malo byť celkom v pohode, lebo tu nie sú príšery, že? Hej, jak mám na tom? Jako ja mám na tom sanitu dosť naho. A ja. Takže šprintujeme. Jo. A tu musíme, tuším, že nájsť nejaké schody. Hej. Dobre, ty choď tam, ja idem sem. Dobre. Keď niečo máš, poď za mnou. No dobre, tak teraz sme sa rozdelili. To je dosť blbosť. Sami úky. Len nájsť tie schody, o ktorých sa rozprávame. Bez toho, aby sme nejako skapali. Wow, mne sa zdalo, že to dáš vedieť. Bedy? No, Je tam oné mŕtvý vchod? Či dead end? je tam také... nič. Také veľké nič? No tam som už pozeral, čiže ideme spolu. Jo. Dobre, poďme spolu sem. Oh, šmíkalky! Jo, mimochodom, nechceme sa šmíknúť nejako. A ja by som celkom chcel. A jak tam doskočíš, akože? Neviem, vylezeme cez okná. Kamo, Loki, na tomto mieste by som chcel skúsiť byť v realite. Tu nebude nič. Či? Počkaj, skontrolujem to pre istotu. Nepískaj, lebo ešte privoláš niekoho. To som ja nebol. On sa tuším nemýli. Mne sa míňa, či? Nech to vedia aspoň diváci. Tu by to mohlo byť. Hej, tu by to mohlo, no. Tu úplne na konci je tma. Dobre, nerozdelíme sa. A je tu, hádaj, čo je tu? Hovno. Čiže vieme, kde to je už, ja minimálne. A tu hore vieme prepadnúť. Boj sa tam hore, či to tam není. Nie tam, tam sú tie diery. Dobre, kašem na to, poď. Kam máme vôbec ísť teraz? No, máme hľadať cestu von. Tuto bude niečo, tuto som videl. Hej, tam rovno. Hej, tu je. Rovno. Ale je tam aj tma, čiže... Nie, tu sme neboli. Á, tu neboli. Jo, to je masný. No počkaj, čo je tu za dieru, ale? Čekaj, tu je nejaká diera. Je tam čo, je to tam. To je, neviem, to je asi vchod. Počkaj, pozriem to. Nie, práve som obišiel vchod. Ale tak čekaj na mňa, ty. On odišiel. To je tupec. Haló, Bedo. Ty tupec, stoj. Neflashlightuj a čakaj. Nepočujem. Tam, je tamto. Poď sem. Idem, more. Chod doľava, ja idem sem. Čau, vidíme sa niekedy, možno. Ak to nájdem, tak mu nepoviem, že kde to je. Ja tam pôjdem bez neho, serem na ňu. Tak nič, ideme za ním. Kámo, to je taká prkotina, to je horšie ako ľudisko, kámo, v kukurici. Máš to? Je to tam? No to tam, poď. Ty, ja ťa zbijem, poď sem. Poď sem, poď sem. Poď sem! Poď sem! Get over here! Čekaj, prosím, fujka. Nejaký pomalý, nemyslíš? Ale ticho. Ale tak čakaj na mňa aspoň na skúrok, vieš, ja som trošku gulatejšia osoba.
Bedy. Si to ty? Á, je to tu. Nice. Tak a ideme kamo do ďalšieho levelu. Hej, Krylo, asi toto není, môže ísť naspäť. Aha, dobre, tak ja idem. Ježiš, toto čo je? Doprava. Tam máš nejaký ventil, tak poď. Yes. Tu máš ďalší ventil. Mám ventil. Dobre, čo teraz? Je tu krúžok. Máš tam dve bodky na zemi, takže by si mal o dve otočiť. A potom za tu, áno. Je to tam. Yes. Ja tu mám raz, dva, to je tiež o dve. Raz, dva. Poď. Idem, čakaj. Dobre, mám ventil a sú tu domčeky a mám ich tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 domčekov. Kde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A mám tu jeden štvorček, ja tu mám jeden. Máš ventil ešte? No ale ja nemám ten valve. Krylo, ja ti môžem dať jeden, ja mám tu dva. Poď sem, ja ti od teba takto dropnem, počkaj. No tu odropni a ja si ho zoberiem. Nice. Dobre, mám jeden štvorček, čiže raz. Kámo, to je easy. Počkaj, teraz musím ísť naspäť a zase to úplne zároveň. Alebo to, No dobre. Aha, no. Takže, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Aha, tak čau. Čau, ahoj. Čau. Aha. A domček bol u mňa. A domček je len tam, že ja musím otvoriť. Nie, ja musím. Otváraj. Otvorím ti. Ty musíš mňa otvoriť. Mám ti spočítať domčeky, alebo ako? Nie, otvor mi. Dobre, poď. Počkaj, ja idem úplne... Tlač ten domček. Počkaj, ešte raz. To sa zatvorí. Počkaj, ešte raz sa stlač. Teraz ho stlač. Teraz! Ten dom. Dobre. Máš to otvorené, otvor to! Máš to otvorené, poď otvor to! Yes! Let's go! Ja som úplne najlepší. Tomu ver. To čo je? Kámo, nie, to není ono. On tu ešte tento rán. Zdrhaj! Poď! Zdraj. Po exitoch! Ja som úplne zabudol na tento rán, to vidíš. A ja bohužiaľ. Som myslel, že tu je party zrovna. A ja. My tu musíme tú kartu, ne? Nie, áno. A zavierame tie dvere. Počkaj, môžeš. Dobre, a na poličkách je tá karta, nezabúdaj. Nemáme moc času. Ja idem doprava. Mám ju! Rýchlo, poď. Run and board. Fuj, to je nepríjemné, jak hovno. Máme nekonečnú stamínu, máme. To je dobré. Zdraj. Ideme ďalej. Hej. To dáme. Tu. Jo. To nie je také ťažké, to dáme. Jo. Fuj, ale je to dobre nechutný. Tu. On je tu za nami. On je za nami úplne. Ty zavrieš dvere. On je za mnou. Ja ho počujem, jak mi dýcha na chrbát. Poď! To je debil. Ty si debil. Počkaj, ty si skápal? Áno, lebo si ma zablokoval. Nezablokoval. Jak som sa zablokoval? No
No nehaj ma ísť prvého proste. Dobre. Ja som toto. Ja som myslel, že ešte žiješ, takže ja som to nechcel hneď zatvárať, že až keď prídeš, ale tak Tak to dopadlo, no čo už. dopadlo to zle. Mám ju! Mám dve! My sme low-key lakery. Hrozne kam. Uhni! Ja idem prvý! Povedal som si, že nie. Teraz to už dám. Poď. Uhni! Ty si retard! Je to za mnou. Ne. Ja to počujem. Nie, ak sa nieš pomrkni. Môj život je v tvojich rukách. Žiješ? Hej. To je more. PR Oran. Zavíraj! A hneď. Idem. Zoberieme, nájdeme aj tú jednu, alebo až ďalej. Až ďalej. To jaké dlhé. Nice! Od prvý. Kam ono je lowkey, ľahšie byť vzadu. Tak ja viem. Už ho počujem. A ja. Kámo, keby tu nebola Infinity Stamina, tak sme mŕtvi. Prečo mi to tak seká? Je tu koniec! O! No way. No way! Kámo, my sme to speedrunli! To sme jak speedrunli, brácho? Ježiš, nie táto hudba. Toto, no. Počuješ tú hudbu? Mne to hrozne pripomína, to neviem, či to není to Daisy. Počkaj, musíme ešte obidva, počkaj. Poďme Zoberiem spolu. coiny. Počkaj. Party goer. Jo. Dobre, pomer, tuto. Sme tu, poď, otváraj. Koľko máš? Sme v piči. O môj bože. Jan 4. Tak to môžeme odomknúť. Poď sem, odomkni jeden. Next. No, a čo? Coin. Si mi tu všetko vyžral. Chudák. Ja sa idem hrať. Idem s tebou. Kámo, mi to rozeseká. On tam bol. Prečo sú svetlá vypnuté tam? Aha, tu je tento zvuk. Nerob to ešte. Kámo. Tu sme už boli, nie? Neboli. Aha, nie, dobre, sú to bojníky. Just hit the jackpot. Dobre, máš coiny? Koľko máš? Ja mám 4 coiny. Mám party headku. Ostaň! Zavri sa. Som. Mám potom robiť ten zvuk? Hej, OK. tu mi behá okolo oných dverí. Dúfam, že nevtrhne, aspoň zaklope snáď. お前はもう死んでいる。何？ Dobre, zvoní. On bol pred môjmi. Dobre, to je Ale blízko. to je niekde Tu, vidím šípku.
Ja som videl šípku. Tu je šípka. Dej sa! Ja viem, čo toto je. Ty si debil. Stoj! Dej sa. Stoj! Ty si debil. To ty si urobil ináč. Mám! What? To čo je? Tikety! 1500. Čo? Kámo, prosím, ostan tam. No way, že to skipnú. Ale zoberiem, kámo. To sa bude hodiť. Mám 882 z 1500. Ja myslím, aký lakery by sme to mali hneď na začiatku, ja. No to tým, že akože jak dlho sme tam boli. Ideme do tohto. Poďme A doktore ideme. Tu je level, no toto. A to by sme mali hotovo. Čo? Ja, už viem. Hopa! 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 Hopla! Hopa! Šipy! Hopa, eple! Oh. Nie! Čekaj, už idem! Fuj, ja počujem hudbu. Čo sa stane, keď tam skočím? Bombaja! Nie! Čau. Ja mám čapičku a ty nie. A ja mám tiež čapičku, čo s ňou mám robiť? Ty ju nevidíš, ja ju mám na hlave. Ja si ju môžem... Teraz sme obidva cool boy. Hej! Stoj! Tam je udr, poď sem! No poď. Stoj! Stoj! Poď! Stoj! Poď! Mne sa Loki zdá, že chodíme do kruhu. Nie. Stoj! Ty si debil. Tak hovorím. Stoj! Poďme podľa Poďme. tých semaforov. Kurne. Stoj! Stoj. Tu. Stoj. Skoro. Stoj! Stoj. Tuto. Myslím, že viem. Či? Tuto. Mám to! Stoj! Počkaj. Čekám. Samozrejme, všetku prácu ja robím. O! Kámo, možno to máme. A píše, že stop when light is red. Tak ideme znova? Jo. Nie, počkaj, to je už menší jackpot. Poď sem. No, poď. To je aké dlhé. Ak hej, tak to zastavím. Nie! Som tu. Krylo. No? Ja som rád, že sme... Prosím? Dobrý si, že mne sa práve... Ja, mne sa...
Ahoj. To je diamant. No, lock-in, dobrý lock-in. To nebolo na schvál. Že to máme. Tak ty si debil. Nerob si predel. O! Prosím. O! Prosím. Yes! O môj bože! Oh yes. Loot! Yes, Loot! bolo to nejaké ľahké. Bolo to ľahké. Žrádlo! Vďaka Pánu Bohu! Oh my gosh, kámo, to bolo dobré. To ma bavilo. My sme to ale celkom speedrunli. Aha! Mám tam skočiť? Bombaja! Kamoš, ja som chcel ísť prvý. O, Ty hovno. Ja koláč. som chcel ísť prvý. Kámo, to je psycho. Ja chcem koláčik. Fuj. Oh. Čau. Hej. Oj. Fun. Cereály. Ešte To je vôbec. otvorený. Obchod! Budeme čo pokračovať? Vôbec je coiny. Asi nie. Dobre, ale kámo, ja by som túto video ukončil, ale nehal by som si toto na poslednú časť. No, asi nie. Pozriem, kámo, či koľko. No hej, toto je posledná časť. Jo? Je. Tak, ok ľudia, tak Hej. toto asi na dnes všetko. Dúfame, že sa vám video páčilo. Tuto s Bedinom potrápili sme sa trošku nie. S Bedinom si nakoniec Iba ty. zatancuje. Nuž dobre, tak vidíme sa pri budúcom videu a čau! Čaute.